Mestský úrad opäť otvorili pre verejnosť. Dôvodom zatvorenia bol prípad koronavírusu medzi zamestnancami. Samospráva okamžite otestovala zamestnancov a priame kontakty danej osoby ostali v domácej izolácii. Pri vstupe do budovy úradu musíte mať naďalej nasadené ochranné rúško, použiť dezinfekciu na ruky a nechať si zmerať telesnú teplotu na čele. Radnica na Hlavnej 1 ostáva z preventívnych dôvodov pre verejnosť zatvorená. Povolili iba vopred dohodnuté návštevy. Mestská polícia hľadá do svojich radov nového kolegu. Všetky požadované kritériá a požiadavky na uchádzača, ale aj náplň práce, nájdete na stránke Trnava.sk. Žiadosť o zaradenie do výberového konania spolu s požadovanými dokladmi môžete zaslať poštou alebo doručiť osobne na adresu Mestskej polície do 30. novembra. Po rozhodnutí krízového štábu a ministerstva školstva prešli stredné školy v našom kraji na online výučbu. Žiaci 53 škôl z riadovateľskej pôsobnosti kraja sa budú učiť online od pondelka 12. októbra až do odvolania. Z rozvrhu hodín žiakom vypadnú výchovy, telesná, hudobná či výtvarná. Zrušiť by sa mali výlety, exkurzie alebo plavecké a lyžiarske kurzy. Prevádzka školských jedální a internátov bude obmedzená. V jedálniach budú stravu podávať iba zamestnancom škôl a žiakom základných škôl. Ubytovanie v internátoch umožňa výhradne zahraničným žiakom, pre ktorých budú zabezpečovať stravu. Od 12. októbra prešla na online výučbu aj Univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Epidemiologická situácia na univerzite nie je kritická a nie sú identifikované ohniská ochorenia COVID-19. Online výučba platí až do odvolania. Mestskú televíziu Trnava nájdete v DVB-T vysielači na kanáli 43. V súčasnosti vysielame na kanáli 49, no už čoskoro nás naši diváci nájdu na 43.